šťastný nový rok. Začíname prvým videoklipom a to bude Swedish House Mafia versus Knife Party Antidot, protilátka. O formácii Swedish House Mafia už to asi viete dosť, a keď nie, tak si nájdete. Ale to, že dnešný videoklip Antidot má dve verzie, možno neviete. Prvá protilátka je taký klubový odvar klipu Prodigy Smake My Bitch Up. Kamera z prvého pohľadu, všetko pekné, uhladené, krásne buchty, imidžoví azijskí mafiáni vo vyblískanom klube pre vyššie triedy. Kufrík a maska. Nuda. Toto je tá druhá strana toho pekného. Druhá protilátka je s podtitulom Explicit. V slovníku nájdeme, že explicit znamená výslovný, jasný, podrobný, otvorený a tak ďalej. A je to pravda. Z tohto klipu sa na vás okrem otvorených bujných vnadov aziatiek vyvalia aj jasné násilie s podrobnosťami, ktoré vo mne vyvolá vyslovene hnus. Ak by mi niekto chcel oponovať, že som úzkoprsý moralista a že podobné scény môžem vidieť vo filmoch alebo v FPS hrách, tak môže. Ale podľa mňa vo filme ide o príbeh, hre o zábavu a v klipe má aj v prvom rade o hudbu. Viete, že v Británii už vláda ide tvrdo riešiť negatívny vplyv videoklipov na deti? Už v roku 1984 schválil parlament, že bez príslušného vekového označenia prístupnosti nič nepôjde na verejnosť. Ani novelizovaná úprava z roku 2010 však už nestačí premiérovi Cameronovi a púšťa sa do boja s tzv. Falošnou pornografiou, ktorú predstavujú videoklipy z hudobných TV. Uvidíme, ako sa mu bude dariť v boji proti Rihane, Lady Gaga a aj švédskej podomovej mafii. Ako obvykle Google Translator. Niečo preletí všetky moje spínače, vezme si ich zlomiť, aby sa cítili, že vymiešá hmotnosť odvolania je tlak na koni mňa ťažké, vrah dávku cez srdce a nie je protilátka, a nie je protilátka. Ten translátor dostal kufrikom po hlave. Na záver už len komentáre z netu. Haha! To je vtipné, predtým vrak zachráňte svet dnes v noci a teraz toto. Swedish House Mafia fail.